pozor teraz na breh domácich futbalistov. Trnavčania sa nestačili vrátiť, ale domáci túto akciu zabrzdili. Konkrétne to bol Jozef Pisár. Center do 16. Tak to sme si vydýchli. Tesne vedľa brány. Už mohlo byť o všetkom rozhodnuté. No, tak sú to skutočne šokujúce chvíle na Rimavsko-Sobotskom štadióne. Tesne vedľa, ale teraz Trnavčania, to je tam Hlaváč. Penálta, Hlaváč, priatelia, pokutový gól. Zase, keď sa zastavila, Sečera to bolo. Trnava bude kopať penáltu. Toto je neuveriteľné. 90. minúta rozskočila. Rozhodca stredák píska pokutový kop, alebo nie. Tak čo sa deje? Teraz sa prišiel poradiť s asistentom rozhodcu. Pečka, tak to je neuveriteľné. On Sobot domácej brány. To je neuveriteľné, vážení športoví priatelia. Šimon s Týmkom prichádzajú protestovať. Tak teraz to myslím, že asistent rozhodcu trochu nevládol. Rozhodca stredák odpískal pokutový kop, avšak po porade s asistentom rozhodcu sa odkopávalo od domácej brány. To je neuveriteľné. Čo sa deje v našom slovenskom futbale. Nič sa nedá. Trnava inkasuje. Trnava nie je majstrom. To je normálna situácia. Trnava nie je majstrom. Trnava strel domáceho futbalistu. Pokúsime sa identifikovať, kto to tam bol. A píšam bezmocný. 1-2 v Rimavskej Sobote. Trnavčania ako mŕtvi a zarezaní. To je normálne. Tak teraz, keď tu niekto z trnavských fanúšikov nedostane infarkt, tak potom neviem. Odrazená lopta. Vážení športoví priatelia, Rimavská Sobota vedie 2-1. To je nenormálna situácia. Rozhodca stredák evidentný pokutový kop nezapískal. Proti útoku domáci. Hrabal nešťastne nastrelil jedného z domácich útočníkov. Toto, že bol, kto dal ten gól, pokúsime sa identifikovať. Nevieme tu nikto na komentátorskom stanovišti povedať. Ani pán Michalek z STV, nikto nevie. To je šok. Je to šok. Vážení priatelia, Trnava pravdepodobne titul nezíska. Lopta je gulatá, ide sa rozohrávať. Ale my sa vystredáme pri telefónnej linke. Tak priatelia, čo sa deje v týchto chvíľach na slovenskej futbalovej scéne, to je to isté, čo v politike a vôbec v našom živote. Rovno sa predal pred málo chvíľočkou, jasne ukázal na značku pokutového kopu, pretože tam bol faul na Hlaváča. Takže mal byť pokutový kop, teraz sa blížil k značke pokutového kopu, Trnavčania išli strieľať, potom neviem, čo sa stalo v hlave rozhodcu stredáka, ktorý sa zobral, rozdielol sa za posledným rozhodcom, ktorý tu vraj naznačí, že pokutový kop nebol. Namiesto toho sa hralo ďalej, teraz Rimavsko-Sobočania rýchlo preniesli loptu, do Trnavčania protestovali, nehralo sa. Hráči Rimavskej Soboty poslali loptu pred Spišanáko. Siete, my sme tu cez chrbáty kameramanov ani tú akciu nevideli a údajne Rimavská Sobota teda dáva druhý gól. Tak čo sa naozaj deje u nás na Slovensku, veľmi, veľmi ťažko to reportuje. Takže sa snažím vám priblížiť tieto krásne okamihy do snáď 88. minúty, ale potom, čo vyviedol rozhodca stredák, tak naozaj viete, ako nám pracujú nervy, pretože sme tu úplne bezmocní a ako takto bude, tak to znamená, že my zatiaľ nevieme ich vyslúť z Košic, ale ak Košice vyhrajú prvý FC na Lokomotívou, to znamená, že prvý FC si získal majstrovský titul.
ale v tejto chvíli, čo sa tu udialo, naozaj nám sa ťažko komentuje, ťažko sa reportuje, pretože to, čo teraz vyviedli rozhodcovia, tak to naozaj so športom nemá nič spoločné a vlastne to vystihuje to všetko, čo sa deje u nás na futbalovej i tej spoločenskej scéne. Je to chvíľová šanca, Trnavčania ste mohli. Obrovská šanca. Takže tamto horelo pred Kakašom, tam bol obrovský závar hráčov, teraz to streda kompenzuje, teraz to naťahuje, neviem prečo, pretože tam neboli ošetrovania. Naozaj ťažko sa nám čosi pekné povie o tomto závere, pretože Trnavčania mali kopať pokutový kop, tak ukázal jasne rozhodca Stredák, už išiel k značke pokutového kopu, lenže potom asi po minúte sa pobral k poslednému rozhodcovi a ten mu údajne ukázal, že pokutový kop nebol. Neviem, na čo je rozhodca Stredák niekoľko metrov od tejto situácie, takže to sú tu veci, naozaj ťažko o tom niečo viac povedať. Jednoznačne sme sklamaní, no a opäť tu budú Trnavčania zahrávať teraz priamy kop a Rimavsko-Sopočania vyhrajú 2-1, to znamená pri víťazstve Trojovskej Košice získajú Košice majstrovský titul. Je nám naozaj všetky veľmi ťažko, smutno. Trnava dnes mala na svojich kopačkách tento majstrovský titul, pretože po Šimonovom góle v prvom polčase to bolo a teraz opäť ďalšia šanca Trnavčanov. Oj, takže opäť tam bol nával, pretože Trnavčania tu teraz hrajú vabank, ale to, čo sa udialo pred 3 minútami, naozaj nepochopím a tento okamih vojde do histórie vôbec slovenského športu, pretože je to podvod na Entu, veď Trnavčania protestovali pokutový kop, rozhodca teda dal hre pokračovať. Trnava teraz tlačí, obrovská šanca, nebude to gól zatiaľ, takže tam už je hradba tiel, hradba noh, už to bude tak, že každú chvíľu rozhodca Stredák odpíska, rozhodca Stredák, kde to aj Marek naznačuje, jasne ukázal na značku pokutového kopu, pretože tam bol faul na trnavského útočníka, teraz už tam Trnavčania stávajú loptu, v tom momente sa Stredák pobral k poslednej čiare, kde bol posledný rozhodca a jednoducho nepochopím tento okamih, takže už sa tento duel skončí. Trnavčania prestali hrať, no a zrazu Rimavsko-Sopočania zaútočili, dali gól vlastne do siete domácich, no a rozhodca Stredák, neviem, aký má on pocit, ale je to naozaj neserióznosť a takíto ľudia by vôbec nemali behať po, hovoríme tomu, prvoligom trávnikom. Žiaľ Bohu, aj takéto situácie sú, keď o športe rozhodujú sa všeličo iné, len nie kvality športovcov. Keby som to nevidel na vlastné oči, naozaj neuverím tomu, čo sa v týchto záverečných fázach udialo na Rimavsko-Sopotskom štadióne. Pretože som vás vyťazil, vlastne už je jasné, že Tavriz je zachránený a teraz má Tavrizu ste počuli odmeny také, aké nemal za celú jarnú časť. Naozaj ľahko si domyslíme, z ktorého vrecka to ide a je naozaj veľmi smutné, že takéto financie idú na takéto naozaj nazvime to podvody. Takže 8 minút rozhodca Stredák nastavuje tento druhý polčas. Nevieme prečo tak robí, pretože sa tu okrem toho striedania nič nedialo, hral sa ďalej. Či má výčitky svedomia, to si musí on tam povedať, ale ak je futbalová spravodlivosť, predsa takíto ľudia ako je Stredák nemôžu. A priatelia, ďalšia obrovská šanca. Kakaš teraz neškodnil, Juraj Kakaš, ktorý tu na hostovaní, ktorý prišiel do Rimavskej Soboty z Petržalky, teraz vytlačil ďalšiu strelu Trnavčanov, ktorí sa už ponáhľajú. Zrejme ešte slnko je vysoko, Stredákovi sa páči tento súboj, nechá v ňom pokračovať, ale to, čo vyviedol, tak tomu nie slov. A priatelia, v týchto chvíľach sa končí súboj.
tu na Rimavsko-Sobotskom trávniku je nám všelijako, pretože my sme chceli spolu s Mestom Trnava, s Mestským úradom, pivovarom Horden, spolu s našim rádiom Forte vám priblížiť tento historický deň. To, čo vyviedol rozhodca Stredák, tomu naozaj nie je slov. Ak prvý FC Košice vyhrá dnes nad Lokomotívou, získa titul a viete, aké to obrovské sklamanie, ako sklamali sme my. Takže Trnavčania viedli gólom Šimona z pokudového kopu, to bolo v 28. minúte. V 56. minúte Sikora vyrovnal na 1-1. No a potom, keď už vlastne sa lámal chlieb a keď v závere sa mal strieľať pokutový kop, ktorý rozhodca Stredák jasne odpískal, zrazu len po niekoľkých fázach toto rozhodnutie odvolal, nebol pokutový kop, Trnavčania ešte nehrali, Rimavsko-Sobotskí hráči zaútočili a dali druhý gól, ktorý vlastne posúva Rimavsko-Sobotské mužstvo do vedenia a rozhodca Stredák teraz snáď o 10 minút predĺžil tento druhý polčas, nemal prečo naozaj nie k tomuto slovu. Priatelia, a s touto neradostnou zvesťou sa končíme našu reportáž z Rimavskej Soboty. Ja ďakujem aj Marekovi Ondrejkovi, kolegovi z TH Extra. My im želáme, aby im ten pokus zajtra s tým mimoriadnym číslom TH Extra vyšiel, aj keď sme úplne iný záver čakali a nemám viac k tomu čo dodať. Želáme vám príjemný večer, aj keď viem, že oveľa krajší večer by bol, keď sme boli dnes tu úspeli a vyhrali. Želáme vám všetko najlepšie a do počutia. Tak to bola dráma ako hrom. Celé prítomné osadenstvo Rádia Forte sedí alebo bezmocne nemo leží v mdlobách. Košice vyhrali, Trnava prehrala. Napriek výsledku sme veľmi radi, že sme všetkým poslucháčom Rádia Forte mohli sprostredkovať šláger tohto kola, boji o titul medzi Rimavskou Sobotou a Spartakom Trnava. Ďakujeme všetkým, ktorí celý tento prenos umožnili realizovať, hlavne mestu Trnava, pivovaru Horden a športovým redaktorom Jarkovi Lieskovskému a Marekovi Ondrejkovi. V tejto chvíli teda končíme náš prenos z Rimavskej Soboty a Rádio Forte pokračuje vo svojom programe svojimi pravidelnými reláciami. Už je pripravený Peter Bonzo Radváni, ale myslím si, že nebude Peter namietať nič, ak chlapcom, Spartakovcom zahráme ich hymnu napriek tomu, že výsledok bol, aký bol.